Nie sú vôbec na vecov, nechápu pravých umelcov, ako je on stále se vraví. Máš umer, máš toho textov, že máš umer šokom hlavným ťahom, naplnenou hlavou, hudcov sálo, plnej maj v hlave cíglo. A z toho, čo sa reál stalo, je fakt reál málo. A tým, čo bolo rozmýšľať, či sa dialo, alebo len samo. Vyzdené zo seba to môže byť ťažké, o to ľahšie plynúť flaške, o to ľahšie lánúť váške. Čas má myšlenky jasné, chce byť sebe čestný, rozmýšľať, že nespí, a či má na to byť. Oh shit, chcel by sa toho fakt dožiť, ale život je ťa špíka špinavý jak popolník. A keď zistíš, že už nevie ani až štartovať zlo, zostáva malé trápne miesto. Dajte refren s nami, poď život a svet je moja motivácia. Majky a rap je moja motivácia. To pivko tu je moja motivácia. Revíze a rap sú pre vás. Moji ľudia predo mnou sú moja motivácia. Zvini ruku, potom budeš pre mňa motivácia. Nech sa kurva dneska náš život je motivácia. SUP a dnes tu pre vás je. Okay. Ideš? Toto je moja reč a vecko na byte, Michal Deliš, čo ti robiť sa celá vecko na byte. Tyši vecko na byte, tyši všetko, čo sa hýbe. Plním si kapsy a dýle svetom na nízkej objíme reč, šiť pre ľudí. Hammer tak remix, Svet šiť pre ostravu. Pokiaľ sa len najebe, že nezajebeš, tak sa nemáme o čom baviť a nedáme reč. Spolupráca na základe skills s vedcom, ktorý nám helpful, keď sme nemali žiaden deal, sme sa jebali hrať do každej piče za 5 kg. O našich textoch vedeli len naše baveky, keď sme boli denne 8 hodín zavretí. S Kušom by nahrávali demo kazety, a teraz to robí